V tomto videu si povieme niečo o Observer Patterne. Observer Pattern použiješ, ak chceš oznámiť svoj stav okoliu. Teda tým, čo ťa pozorujú. Máš na sebe zaregistrovaných niekoľko pozorovateľov. A ak sa tvoj stav zmení, tak ich vieš informovať. Uvažujme, že napíšem novú novinku. Noviny a blog o tom chcú vedieť. Tak ti nás tak tí nás pozorujú, hej, to sú naši pozorovateľia. A keď napíšeme novinku, alebo napíšem novinku, tak informujem všetkých, ktorí ma pozorujú. Že aha, pozrite, nová novinka, informujem. Pri tomto patterne budeme používať javovské triedy a interfejsy. Alebo presnejšie, jednu javovskú triedu a jeden javovský interface. Ja si vytvorím nový priečinok, package, observers, a tu vo vnútri vytvorím dvoch, ktorí ma budú pozorovať. Takže prvým budú trieda noviny a povieme, že implementujú Observer z Java Util. A teraz mi to svieti, lebo potrebujem implementovať metódy a máme tam len jednu metódu, že update. My sa dohodneme, že ja budem ich, ako by som to povedal, oboznámovať o nejakej správe, a ja im pošlem v podstate tú správu. Takže oni spravia len to v našom prípade, že napíšeme, že noviny píšu dvojbodka a tu nám príde správa. A nad týmto objektom sa zavolá tu string a čo bude vlastne iba string sa budem posielať teraz. Takže už máme prvého obzervera, prvého sledovateľa a vytvoríme si ešte jedného a to bude že blog. Ten bude tiež implementovať observers. Observer, pardon. Implementujeme metódu update. Skopírujem. Napíšem, že blog píše. Ja si vytvorím triedu, že moja osoba, alebo ja píšem nejaký článok a ja ich potom budem informovať. Takže moja osoba. Moja osoba viem, že bude pozorovateľná že budem môcť pozorovať. Takže dám extends observable z Java util a ja budem mať nejakú private string udalosť alebo dáme správa, ktorú budeme posielať. Táto budeme mať konštruktor alebo nebudem mať takýto konštruktor. Budeme mať bezparametrický konštruktor. A tu dole bude mať metódu, že set udalosť. Takže dáme setter. Dáme getter setter. A vždy, keď sa nasetuje nová správa, ja chcem informovať všetkých tých, ktorí ma pozorujú, že sa zmenila správa. Takže tu, keď sa nasetuje správa, tak ja môžem použiť metódy, ktoré som zdedil z observable. Napríklad im poviem, že sa zmenil môj stav. set changed nasetujeme, že sa zmenila, niečo sa zmenilo a potom notifikujeme observerov. Tak notify observers a buď budeme notifikovať len tak, že niečo sa zmenilo alebo pošleme tam ešte aj argument. Argument chcem poslať v správu. A ja pozriem, čo je tu vnútri, že notify observers a on má nejaký zoznam objektov a nad nimi volá metódu update. A to mi pripomína niečo. Pripomína mi to presne túto metódu. A Implement Observer. Není náhodou táto objekty v tomto ob uh, array objektov Observer? No áno je. Takže čo ešte treba spraviť je zaregistrovať nad mojou osobou týchto pozorovateľov. Ale to spravíme až v behu aplikácií. Takže v main si vytvoríme metódu. Vytvoríme si Observer. Vytvoríme si novú osobu, moja osoba, osoba. New moja osoba. Osoba, a teraz mám do, aj metódu add observer dostupnú, a táto metóda je z objektu observable, ktorý som dedil. A tu do add observer musím napísať, že kto ma pozoruje. Takže potrebujem mať instanciu toho pozorovateľa. Čo je vlastne blog? A je to noviny. Toto musíme dať. Znátvorky. Noviny, noviny sa rovná new, noviny. A teraz keď už mám tieto dva objekty, tak ich sem nasetujeme. Blog. Noviny. A teraz ja tu zavolám, že nad mojou osobou sa nasetovala niečo sa urobilo. Osoba setúť správa. Nasetujem správu. Píšem novú správu všetkým. A keď spustíme tento observer teraz, metódu, tak sa nám vytvoria dva pozorovateľia. Čo to tu máme? Konštruktor, kladivo. Toto nám teraz nesedí, lebo nemáme taký konštruktor. Ja si to takto zakomentujem Aby nám to išlo, takže ešte raz, ran. A vidím, že, to si nevšímam teraz, ale že noviny píšu. Píšem novú správu všetkým, blog píše, píšem novú správu všetkým. Takže obidvaja napísali moju správu, lebo boli notifikovaní. Keby som ich nepriradil ako pozorovateľov a spustil by som to znovu, tak nikto nebude písať o tejto mojej novinke ale až tedy budú písať, keď som ich notifikoval. Takýmto podobným spôsobom pracujú aj listenery. Ak máš napríklad nejaké tlačidlo a na ten tlačidlo si vieš pridať listenery. A potom keď sa niečo stane, tak ten listener o tom bude vedieť a niečo vykoná. Toto video je súčasťou kurzu Java pre junior programátorov. Ak sa chceš túto tému naučiť hĺbšie, tak sleduj kurz na learntocode.sk Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like, môžeš dať subscribe, môžeš zdieľať toto video a môžeš kliknúť na ten zvonček vedľa subscribe buttonu a tým nezmeškáš žiadne nové video. A ak sa chceš o mne dozvedieť viacej, tak ja som Jaro a sleduj moju stránku jaroslavbeňo.sk A my sa vidíme, počujeme, ak Boh dá, na budúce.